Je tu ďalší diel série Rondo. Mám 5 životov, žiadnu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Živočích, kloško, zvíček, vos, žeby, sršeň. Áno. Španielsko-Pirenejský. Nocná kaštén, jak se budí princezny. Kváska. Zjednotiteľ mongolských kmeňov. Džengis Khan mongolský. Áno. Meno ruže, to je Roman. Princ Jindřich, tretí princ, dáme Bartošku. Jean d'Arc, 1431, upálená. 1431. Had, suchozemský had. Zmia. Na svete? Zmia. Rozmarín. Dáme Európa. Štyri preteky. Turnaj štyroch mostíkov. Engelberg. Anielský kopec. No, Mozambik, Etiópia, Alžírsko, Sierra Leone, Malawi. Žena napoveda, tak dáme Mozambik. Sierra Leone. Sierra Leone. 4 životy. Materským jazykom najväčšieho množstva ľudí na svete je čínština. Toto Čína, Washington, Peru, India. Dáme Peru. Taliansku to je. 3 životy. Takže takéto 3 mám tu. Aj tu. Aj tu. Ale spojené s tými ďalšími tromi je na trojke. Funguje mi ľavé tlačidlo. Návrh. Share. Sandra Bullock. Viezdovka. Brvit. Prvok, dáme, že prvok. Huba. Posledný život. Kde nehral Channing Tatum? Vilma Zubienka. Wayne Rooney je futbalista z Veľkej Británie. Tým. Tam bol Haber. 80. roky. Pieseň to napísal Michal David pre Helenu Vondráčkovú.
Dlhá noc. Michal David to napísal. Ako sa podľa legendy, dievče je Libuše. Kazi. Dáme Kazi. Vlasta. Vlasta.